Čaute ľudia, vítajte pri novom videu po dlhom čase. Dneska tu máme Roblox Murder Mystery 2 a máme tu špeciálnych hosťov, ktorí sa volajú Emma a Erik. Čiže dneska s nimi to budeme hrať, takže OK, budeme to proste s nimi hrať a ja si myslím, že to bude zabava, pretože ja som Murder Mystery kus hral, ale moc mi to nešlo. Čiže dneska vlastne zistíme, že ako ja budem hrať. A ako my budeme hrať. Presne, a ako oni budú hrať. Ja Toto je to neviem. Okay? Áno, Emma to moc nevie a Erik to vie kus. A ja som tiež noob. Erik je ten blondiak a Emma je táto blondiačka. Ahojte. No, čiže ja ešte nehrám. Už Murder ma zabil. Čiže všetci, teraz o chvíľočku bude znovu losovanie map. Teraz bola hra, hej, pre tých, čo nevedia. A takže toto videjko, ak toto videjko dostane koľko lajkov? 500. 100 miliónov, lebo ja vás milujem. To zasa nie, ale keď toto video dostane 100 lajkov, no tak sa odhalím. A robíme Že si druhé ukážem video tvár. pre vás. Áno, a urobíme všetci traja zasa video. A To by sa... keď budeme veľkí, tak vám môžeme ukázať, jak vyzeráme. No to možno, ale OK. Možno. Hej, a potom napíšte dole, čo môžeme ešte hrať. Áno, napíšte do komentárov, čo môžeme si ešte na Robloxe zahrať. Čiže, ľudia, ja som sľúbil, že za 20 odberateľov sa odhalím. A o chvíľku máme tých 20 odberateľov. Máme 17 odberateľov pre Boha. Prosím vás, dajte ten odber. Ak toto videjko dostane 100 lajkov, no tak sa odhalím instantne, okamžite. A napíšte do komentárov, že teda aké veci si máme zahrať na budúce. My by sme si zahrali v podstate hocičo. Čiže napíšte čokoľvek, čo chcete, aby sme si zahrali a my si to zahráme. A komentár, čo bude najviac lajkovaný, no tak dostane dobrý pocit. Neviem. Kašlite na to, no. Čiže o chvíľočku už ideme. Nehovoríme si, kto je čo. Nehovoríme si, kto je zabijak. O nie, ešte nezačíname. Tam musíme vybrať mamu. Áno. Ty jaký vybral? Ja neviem, 24. Tento typek plače. 30. No, proste nehádajte sa, ideme na... V strede, poďte. Čiže, ideme do stredu. OK. Rýchlo. Vyhrala, lebo má 3. Áno, tak. A ja som mal 3, takže... Dobre, nevadí. Čiže, neukazujeme si, čo sme. Erik, vypadni zo mňa. Nedávaj zo mňa. Čiže, do prdele. Čo sa stalo? Čiže, no, teraz momentálne a ja sa bojím, že takto nás zabije. Čiže, ľudia, teraz budeme musieť... tu je nožík v kuchyni. Vezmem a zabijem takoho. Keď zomrem, keď budem kričať, alebo ja sa zľaknem. Áno, Erik keď zomre, no tak on sa zľakne. Tu máme Emu. No, čiže... vyhrali sme. Dobre. Erik, ty si zomrel? Dobre. Čiže... Aha. Dobre, tak to bolo moc ľahké. Sekundičku, ľudia. No, OK. Čiže, ľudia, teraz o chvíľočku pôjde ďalšia mapa. Ideme na banku, poďte na banku. Veď to sú, aha, nie.
Som sa pomýlila, že tuto bola Jaké máš tam zbranie? Sorry. Ja mám nožík od hviezdák a mám pištolu od buršu. Dobre. Máme mapu a dúfajte ľudia, že som murder. Nie, dúfajte, že ja som murder. Lebo ja milujem. Pekla. Hej, do pekla malého. Ľudia, ja toto banku nepoznám absolútne, že vôbec. Ja som toto nikdy nehrala. Ani ja som tuto To nie! Chlapci! Kto? Veď jeden prešiel múr. Ale to je hacker. Máme tu hackera na serveri, dobre, to je teraz jedno. Čiže ľudia, teraz záleží na živote a na smrti. Kde som? Ľudia, vidíte to? Druhý. Jeden bol ten. Ja som sa... Ja som sa práve dostal do banky. Neviem, akým zázrakom. Ema, Erik, ja práve vykrádam banku. Ojojoj, okamžite choď hore. Pomoc. Aby ťa nezobrala polícia. Hej, a ten policia bude Erik ako murder. Dobre, to je vrah, áno, on prešiel cez steny. No, čiže ľudia, kašlite na celého hackera, ja neviem už hovoriť pomaly. Kašlite na celého hackera a sústredte sa na hru. Ema! Uí! Jedna ide pomaly za nami, to sa mi nepáči. Kto? Erik, kde si? Tu som. Toto po jakom jazyku? Kde si? Ja tento jazyk som sa nikdy neučila, sorry. Dobre, Ja som bola v banke. počkajte ľudia, Erik nám povie, kto je murder. Erik, povedz, ako vyzerá murder. To je za noob. Noob? To je tento tu na modrý. Čo nemá skin? Taký, čo má modré toto? Ukáž mi ho. Erik, kto? Kto? Ty čo si? Ja? Šerif? Nie, ja som Inocente. Ja som Inocent. Nie, NSN. ale nie to, čakajte, to... Nie, to bola tá, Vieš, čo kto má... to je? To má tá červené vlasy, čo má chodila furt za mňou. Rosa? OK. Red hair hair. Neviem rozprávať som. Takže Červené vlasy. To povedzte, ja viem. rozprávam po anglicky, lebo ja neviem. A sú... neviem. Prešla mi to tetka. No, ľudia, Že ma nezabije, lebo ešte nikto neumrel. Takže... ešte nikto nezomrel, čiže my... Erik... Aha, tá teta... To s oranžovými vlasmi. Áno, tá s oranžovými vlasmi. Alebo červený, neviem. No. Oni sa bíja druhý len mňa. Haha, len Erika zabíjajú, to my máme šťastie. No, Emma, poď to sem pozrieť. Erik, kde si ju videl naposledy? Pozri. To je ona. Tak ona sa spadla v mapy, keď ma zabila. To ona ťa zabila. Čak, ona ma zabila. Tá tetka, čo zabila Erika, sa teraz buguje mape. Aj ona, aj on. Všetci. Kde sú tieto lopty? Tak viete, jak sa to robí. Áno. Ja mám 40 Vyvolali sme. Kto bol vrah? Aha, henta, no. Okay. Nie, to bol ten chlapec. Aha, ona bola šerifa. Čak, to... Ale však keby sa som zobrať, keď to bola... Oni dva boli bugnutí. Bo ona ťa strelila. No, ľudia, Takže bola inteligentnejšia než ja. Ahoj. vyberte mapu Hotel 2. Okamžite Hotel 2, Hotel 2. Nič. Erik, Emma, Hotel 2. Nie. Vidí sa, že Čo vyhralo? Ale akože ja jedenkrát som Neviem. zabila jedného typka, lebo mal, neviem čo, Nie. Dobre, ale nebol on, takže Ľudia. som umrela ja. ľudia, toto vám poviem, že to nikto nebude počuť. Ja som nevinný. A ja. To hneď sme vyhrali? To čo bolo? To čo bolo, ľudia? To je také pekné byť muder a oni sa opoja, to čo?
Yes. Tu na kraji, tu na blízko mňa. A ja som videl, že som nebol. Hneď poďte, Hotel 2 mapu. Hotel 2 mapu. Hotel 2. Akože kamo. Vyhral, To iba my robíme. My dávame. vyhral Hotel 2. Dobre, nebolo tak teraz. Eli, daj mi pustu. No, ľudia. Ja som nevinný. Šerif. Mám šerif. Nevinný. Takže povedzte, kto je ten debilný kmuder? No, čiže... Pekný muda, ja som chcel povedať coraz. Dobre, ľudia. Budem hovoriť každé veci. Tu na jeden typek je blízko mňa. Kto zabil? Ja viem, kto je murder. Ten žralok. Taký žralok. Okamžite. On ide za mnou. Je na 3. poschodí. Nemám ďalší. No dávaj dobre, to je mi. Ema? Nevyčítal ty. Ema, ona si za mnou ide. A kde ste toto? Ja som na 3. v tej našej beske. Oni sú z druhej. Zabili mi devču. Ja neviem ani kde som. Ja som zabil. On je tam a mám... Typek, tu je hacker. On ma zabil. Typek. Kde si? Na poschodie. Druhé? To tam čaká, aby si tam prišiel. To tam čaká. Kde? Za tebou je. Do prčic. Okamžite choď do kina. Filip! Nemôžeš nadávať. OK. Ale však on... Ide za mnou? Stratil ma? Nie, ten typek nás zachráni. A na NS. Kto? On zatil mapy. Jeden hacker hackeruje. Áno, robím. Máme na serveri hackera. A to fakt? Keď budem nude, tak to na... Tak to robia? To preto on nemôže žiť. On je hacker. On je hacker. Ja ho okamžite reportujem. Kde? Na Roblox. Aj tak umrel. Cheating. OK. Dobre, ľudia. Ideme na office station. 3, 2, 1. Start the game. No, ľudia. Čiže. A ja som nevinný. Ja som nevinný. Ja som úplne nevinná. Nevinný. Ako je to nevinný? Ja neviem. Ľudia, však vy vidíte presne, čo som. Na Čiže záchode je voda. Nedá. na ktorom hnedá voda. Ľudia, nebudeme to komentovať radšej. Bože, keď ma vidíte, tak vám poviem, že nikdy umývajte záchody, až toto bude vaša vec. Haha, presne. Toto vám hovorím. Už viem, čo som sa naučila. Budem umývať každý deň záchod. Stretneme sa všetci traja ľudia. Kde? Tu som videla. Ema, poď za mnou. Sme tam, tu na také. Už som videla hakera. Ema, dobre. Tu na. Tu je hacker. Ojoj. No, Ema a tu na do výťahu pôjdeme. Všetci traja. A sem. Dobre. Čiže musíme nejako vyskočiť hore. Počkaj, Erik, ja ti Nie, poďte. Ja som tam. Ja viem. Ale rýchlo. Tu je naše tajné ale okamžite. Dobre, ste tu? Dobre. Teraz musíme ísť úplne blízko seba. Ja som videl taký raz rituál. Erik, musíme ísť úplne blízko seba. Vy dvaja ku sebe. Ty bol murder? Nie. No tak, prečo si zobral? Lebo som bol murder do pekla. Ty si zlý. Ty si hrozný.
zomrel. Ja som ti povedala, čo som bola. Ty si zabil takého však. Šerifa Preto si nás chcel Jak vidieť. som zabil šerifa? Ja som nikoho nezabil, ja prisahám. Ale počkaj, tak preto si nás chcel vidieť a dať nás tam vnúka. blízko. Inteligentný. Abe, ľudia. Ktorý? Nie. Nevidí. Môžem babka aj ukázať. A ja nevidím. Každý ukážte. Ty, mami, ma pozeráš, tak ťa milujem. Teraz umriem. To čo sa stalo? Hacker. Ten hacker nás zabil. On nebol ani blízko mňa. Ja ho reportujem. To... Ako ja ho chceš Ja som pozrela na chvíľku a už som mi zabilo. 3M les. Ja vám to hovorím, nikto nebol blízko mňa. Nie scamming, cheating. Však on lieta. Dobre, je reportnutý. Ešte jedno kolo a video bude musieť skončiť. Čiže, ľudia, toto kolo si musíme užiť. Dúfajme, že budem múdre. Dúfajme, že ja budem murdér. Ja. Šerif. OK. Ema, nezabijeme sa, hej? Ja v kúpeľni. Ale zabil som ťa. My sme sa zabili naraz. To sorry. Ha? Čo by to teďka tomu češe vlast? Ale ja som zachránil deň. Čiže ja som vyhral. Yes. No takže babi, Dobre, ľudia. Dajte tomuto videu like, odber do zvonček. Poďme do seba sem. No. ja som zomrel. Takže ľudia, ďakujem, že ste nás pozreli. A ďakujeme za všetku podporu. A želáme vám dobrý deň alebo dobrý večer. Zabudnite a pozrieme, akú druhý deň máme robiť. A snažme sa byť furt innocent, lebo ja som bol furt innocent tento round. No, ľudia, čiže dajte like, odber so zvončekom a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Tak, čau. Konec. Čus.